Ahoj, v tomto videu by som chcel rozprávať o 10 nenápadných návykoch alebo 10 typoch a návykoch, ktoré pomohli mne zlepšiť si svoj život a teraz ti chcem ich odporúčiť a nejdem zbytočne zdržovať a ideme na to. Dobrý deň, pri telefóne Alfon zo spoločnosti škodapeňazí.sk. Robíme prieskum, vedeli by ste mi zodpovedať pár otázok? Áno. Ďakujem za zodpovedanie týchto otázok. Radi by sme vám poslali ako darček USB kľúč s exkluzívnymi zvukmi prázdnej peňaženky v HD kvalite len za cenu poštovného. Môžem vám ho poslať? Áno. Ďakujem pekne. Bod číslo 1. Nauč sa hovoriť nie. Každý z nás má limitované množstvo času, limitované množstvo energie. Ak ty budeš všetkému hovoriť áno, oberáš sa automaticky o tento čas a o túto energiu hovoriť áno veciam, na ktorých ti naozaj záleží. Preto by si mal túto energiu a tento čas chrániť. Toľko k tomu. Ak máš s tým problém tak ako ja, tak skús to na nejakých menších veciach, ako je, či už odmietneš telefonát, alebo odmietneš chlastačku s kamarátmi, keď ťa volajú von. Asi toľko k tomu. Bod číslo 2. Hydratácia. Naše telo sa skladá z veľkého množstva práve z vody. Únava, bolesť hlavy, zlá nálada, neviem čo všetko, niekedy naozaj pomôže iba voda. Preto ak máš problém s pitím, tak ako mám problém s pitím ja, nemyslím alkohol, odporúčam ti dať si na nejaké viditeľné miesto fľašu s vodou alebo stále nosiť fľašu s vodou so sebou. Toľko k tomu. Daj telu hlavne to, čo potrebuje. A ideme na ďalší bod. Poďme ďalej. Bod číslo 3. Nepozeraj sa do telefónu, keď sa s niekým rozprávaš. Tento bod som sem zaradil preto, lebo už v dnešnej dobe trávime viacej toho času na tom telefóne, ako by sme mali a ako je zdravé. A niekedy aj keď sa s niekým rozprávame. Preto, čo ti môžem odporúčiť, je, keď sa s niekým rozprávaš, odloží telefón, nakoľko vzťahy sa budujú pozornosťou a ten telefón ti naozaj nikam neutečie. OK, poďme ďalej. Bod číslo 4. Pozor na to, čo si o sebe myslíš. Slova v tvojej hlave ťa buď brzdia, alebo ťa posúvajú. Určite si pamätáš, keď si bol na základnej škole a učiteľka ti povedala, z teba nič nebude, ty nemáš talent na matematiku, prišiel si na strednú školu, tam bola angličtina, ja nemám talent na jazyky, ja nemám pamäť na mená. Častokrát si niečo vsugerujeme do hlavy, alebo nám to vsugerujú iní, čo vôbec nemusí byť pravda. Takže dávaj pozor na to, čo si o sebe myslíš, nakoľko ťa to môže zabrzdiť. Radšej si nadstav hlavu tak, aby ťa to posunulo ďalej. A aby si o sebe myslel len to najlepšie. Nebuď chuj. Poďme ďalej. Bod číslo 5 je pohyb, alebo hýb sa. Pohyb je pre naše telo dôležitý, rovnako ako kyslík. Preto by si sa mal hýbať. Nemusíš sa hýbať iba v podobe, alebo teda nemusíš chodiť iba do fitka, ako to je mnohokrát prezentované. Dobrá postava rovná sa fitko, pohyb rovná sa fitko, všetko fitko. Na svete je veľa športov, ktoré môžeš robiť, nemusíš chodiť do fitka, môžeš cyklistiku, môžeš cvičiť doma. Ja sám mám problém ísť do posilky, nakoľko som dosť introvertný, preto radšej cvičím sám alebo chodím na workoutové ihriská, už je to na tebe, akú alternatívu si zvolíš, ale hlavne hýb sa a daj telu, čo potrebuje. Bod číslo 6. Čítaj. Naozaj tento návyk môžem odporúčiť naozaj každému. Je to nejaký ten spôsob, ako vymeniť tú našu závislosť na telefóne a to naše blbé scrollovanie a ten prístup k rýchlym informáciám, keď ho vymeníš za knihu a večerné scrollovanie vymeníš za pár stránok v knihe, naozaj budeš mať zo seba lepší pocit, že si iba nepremárnil večer celý tým, že si iba scrolloval na internete a potom sa cítiš zle, lebo vidíš, aký je ten život na tých sociálnych sieťach načančaný. Kníh je naozaj veľa, máš si čo vyberať. Takže vďaka knihám vieš vyrásť naozaj rýchlejšie a
mal by si začať čítať. To ti môžem odporučiť. Bod číslo 7. Dokumentuj si svoj život. Dám ti príklad, mne čo sa deje a mne čo sa dialo pár rokov dozadu. Moja galéria v mojom telefóne vyzerala tak, že tam boli fotky môjho psa, screenshoty, našli sa tam fotky mojej frajerky, ale ja som tam vôbec nebol. Fotil som málo, nie že teraz by som fotil dáko viacej, ale nefotil som tak veľa. Preto, čo ti môžem odporučiť, dokumentuj si svoj život. Nemusíš byť influencer na to, aby si dokumentoval svoj život, ale za tie spomienky to naozaj stojí. Takže toľko k tomu. Ideme ďalej. OK, dnes sme tu skončili. Bod číslo 8. Každé ráno si napíš 3 veci, ktoré ťa vedia posunúť k tvojmu väčšiemu cieľu. Nemusíš sa zbytočne zahlcovať veľa vecami, ktoré ti treba spraviť. Naozaj stačí, keď si ráno napíšeš 3 veci. 3 konkrétne kroky, ktoré ťa vedia posunúť k tvojmu väčšiemu cieľu. Ak máš za cieľ zlepšiť sa v angličtine, tak si každé ráno napíšeš. Dnes si zavolám s učiteľom angličtiny, dnes si budem písať s chatom GPT. Potom, keď si s ním zapíšem si všetky nové slovíčka, ktoré použil, následne si zopakujem flashcards. Pamäťové karty proste si zapíš a zopakuj. Naozaj nemusíš sa zbytočne zahlcovať. Stačia 3 kroky denne, rovná sa 1095 krokov za rok. Asi toľko k tomu. Poďme ďalej. Bod číslo 9. Plánuj. Nechcem, aby to znelo nejako motivačne, nakoľko určite veľa influencerov tento bod zahrňa, spomína, daj si všetko do Google kalendára, nasekaj si ten deň vecami, povinnosťami. Ja to tak nevnímam, ale naozaj náhoda ti život nezorganizuje a pokiaľ chceš niečo cez ten deň stihnúť, je dobré si to napísať a dať si to do toho kalendára. Nemusíš si tam dávať, kedy presne pôjdeš na záchod, kedy sa naješ, je dobré si tam nechať nejaké voľné časové okná, ale taktiež je dobré si tam dať veci, na ktorých ti záleží, či už je to cvičenie, ktorému si sa zaviazal, alebo je to učenie nejakého cudzieho jazyka, je to učenie sa na hudobný nástroj. Vyhradiť si ten daný čas, nakoľko naša najčastejšia alebo ľudská najčastejšia výhovorka býva, nemám dostatok času, čo môže byť niekedy pravda, ale niekedy to pravda aj nemusí byť. Že jednoducho, keď si ten čas zorganizuješ, tak zrazu vytvorí sa ti tam priestor na veci, ktoré by si chcel robiť a na ktorých ti záleží. Bod číslo 10 a zároveň môj najobľúbenejší bod je urči si ten správny playlist alias sila hudby. Hudba ťa vie povzbudiť, motivovať, upokojiť. A pre mňa, človeka, ktorý nepije kávu, to naozaj funguje. Mne keď sa niečo nechce, pustím si nejaký energetický playlist a častokrát ma to aj postaví z postele, že idem niečo robiť, nakopne ma to. Takže čo ti môžem odporúčiť, vedome si určiť, čo ti v pozadí bude hrať. Keď si v depresii, tak OK, môžeš si na kus pustiť 2 pesničky, s ktorými si poplačeš, ale potom už stop it please a zastav sa a pusti si radšej niečo, čo ťa vie povzbudiť a nebuď v depresii, hlavne po tomto videu a pusti si tiež niečo, čo ťa vie povzbudiť. A to by bolo k dnešnému videu všetko. Nezabudni si určiť ten správny playlist a hlavne nezabúdaj vždy vieš byť o stranu napred. Každý človek sa vie mať lepšie, len preto treba niečo málo spraviť. Takže buď o stranu napred a vidíme sa pri ďalšom videu.